Janoš Deák, Huvinka na trávičke. Ježiš, a keď mi tento prišiel, čistá psychiatria. Mladí ľudia pochopili v praktickom živote, že čo dokáže moc, a napriek tomu, že sme v demokratickom štáte, ich postoje neboli vypočuté. Mojou filozofiou je hľadať v ľuďoch dobro a dospelí sú obrovským vzorom pre deti. To myslím absolútne ironicky, pretože my, keď budeme príkladom kladným, a to je absolútne jednoduché, tak oni sa aj tak budú správať a pôjdu v našich šlapajách. Ale bohužiaľ, veľa dobrých vzorov medzi dospelými tieto deti nemajú, tí mladí ľudia. Hej, ona je introvert, neviem, či dá čo povie. Itika, počúvaj, mesiac sme čo robili v novembri, porozprávaj. My sme varili celý mesiac, lebo sme chceli schudli sme pol kila. Dialo, počúvaj, to je tvoja priateľka. Lucia. Miluješ ju? Áno. Dokedy? Čo najs? Kde ideš na vysokú? Blava. Ona? Blava. Kto je tvoja vychovateľka najobľúbenejšia? Môžeš ísť. Trebalo by to čo ešte vymyslieť.